2 hours of pushing broom batter. 8 by 12 4-bedroom. I'm a man of means by no means. King of the road. Los Angeles, ďakujem. Ale kto to prišiel? Trochu tichšie. Jasné, nechceme ma zobudiť. Ozaj, prečo tu takto sedíš? Nemôžem vstať. No, inak som v pohode. Prečo si vonku? Zdrhol som na ten koncert. To je bomba. Ty si super chalan. No prosím, na tretíkrát to vyšlo. Chceš niečo počuť, kamarát? Tak dávaj pozor. Zvončeky, zvončeky, zvončeky. Čo je? Radšej sa ma spýtať, či nechcem pralinku a salónku. Pralinku a salónku? Áno, tancujú pri tyči tu nedaleko. Ale čo som to vlastne chcel? Čo si ty vlastne chcel? Teraz sa musím dostať nenápadne dnu. Ale ak ti môžem poradiť, na tieto dvere zabuď. Prečo? Prečo? Hneď ti to poviem. Čo je? Prečo nie? Čo prečo nie? Prečo nemám vojsť cez dvere? To si sa mal spýtať hneď. Ja tvojho otca poznám, bohužiaľ, veľmi dobre. Teraz ťa čaká dnu a len čo vojdeš, priviaže ti kameň na nohu a pôjdeš ťa utopiť. Čože? Prepáč, túto metódu som mu poradil ja. Ale poď za mnou. Kam ideme? Hej, otázky tu kladiem ja. Takže kam ideme? Už som tu. Počkaj, daj sa tú onu, ako sa to povie. Som v pohode. To som rád, ale sedíš mi na hlave. Máš problém, kamarát, a trest ťa neminie. No, mám problém. No čo stojíš v tých dverách ako boh pomsty? Aspoň sa usúď. S tebou nehovorím. Prepáč, mal som taký pocit, že hovoríš, ale nie je tak dobre. Ja som teraz s tebou dohovoril a skončil som. Buď ticho, Charlie, a radšej zaľahni. Ako povieš? A teraz sa pozhovárame. Povedal si, že mám zaláhnuť, nie?